podstatné. Takže nie sú tu dorastenci, sú to ženy a toto sa im stalo. Bohužiaľ, pravidlá sú pravidlá. Budete improvizovať, to dáte. Takže poďme, pripravte sa opatrne, mašinka to dotlačí. Zabíja všetkých, teda minimálne 2. No, takže sa to až tak nepodarilo, ako by sme chceli, aj keď tá voda tam išla, ale ľavá prúdarka bohužiaľ bola veľmi, veľmi ďaleko. Neviem, či tam bude treba nejaké ošetrenie, máme tu nejakého zdravoťáka, asi to išlo cez lítko, tá prúdnica. A rozplakal som dieťa, au, mrzí ma to.